O najsvätejšie srdce, prameň milosrdenstva, z ktorého vytriskujú lúče nepochopiteľných milostí na celé ľudstvo. Pokorne ťa prosím o svetlo pre úbohých hriešníkov. O Ježišu, spomeň si na svoje horké umučenie a nedovoľ, aby hynuli duše vykúpené tvojou drahocennou najsvätejšou krvou. O Ježišu, keď rozímam o veľkej cene tvojej krvi, teším sa z jej veľkosti, lebo jedna kvapka by vystačila za všetkých hriešnikov. Hoci hriech je priepasťou zloby a nevďačnosti, predsa je za nás zaplatená s ničím neporovnateľná cena. Preto nech každá duša dôveruje Pánovmu umučeniu. Nech dúfa v milosrdenstvo. Boh svoje milosrdenstvo nikomu neodmietne. Nebo a zem sa pominú, ale Božie milosrdenstvo sa nevyčerpá. Mária, ty zasahuješ a konáš v náš prospech. Vrúcne ti ďakujeme za tvoje materské pôsobenie. Vzliadame k tebe v každej potrebe, v dôvere, že tvoja dobrota nemá hraníc. Spolu s tebou, Matka milosrdenstva, sa hlboko kláňame Ježišovým ranám. Spolu s tebou sa kláňame Ježišovi v jeho milosrdnej láske k hriešnikom, pokorne prosiac, aby ich Pán na tvoj mocný príhovor naplnil milosťami a nebeskými dobrodeniami. Ježišu, tvoje božské srdce je otvorené našim prosbám. Uctievame a adorujeme tvoju predrahú krv, cenu našej spásy, a pokorne ťa prosíme, aby všetci hriešnici našli bezpečné útočisko v tvojich svätých ranách. Milosrdný Bože, hoden všetkej slávy, príjmi naše prosby, ktoré ti predkladáme v dôvere, pokore a vo viere, a nedovoľ, aby hynuli draho vykúpené duše. Zachráň úbohých hriešnikov a ponor ich prosím do svojej lásky. Spasiteľ sveta, očisť všetky duše a sprav ich chudobnými v duchu. Svätá Faustina, oroduj za nás i za celý svet. Spolu s celým nebom i s dušami v očistci, nech každá duša dôveruje Pánovmu umučeniu a vzýva jeho milosrdenstvo.